Zdravím priatelia, vítajte pri sledovaní 13. dielu OTK podcastu, v ktorom sa venujeme hre Hearthstone Heroes of Warcraft. Moje meno je Matej, alebo teda Inquisitor Kane, a spolu so mnou tu dnes na hlavnú tému dňa, ktorou sú šamanské karty, ktoré boli do hry pridané s rozšírením The Grand Tournament, tu bude aj pán Fifinas. Vítaj. Zdravím. Tak, na asi 307 krát sa mi podarilo konečne prejsť ako tak úvodom. Fifinas, ty během toho malem zadusil čajem. No, asi tak. Kane si pojel stůl. Skrátka, 13. diel, no čo si budeme nahovárať. Pre nás je dnes piatok 13., pretože je 13. diel a nahrávame to v piatok, aj keď dátum je 18.12. Ale, priatelia, skôr než dnes začneme, tak nedá mi nevysvetliť ešte jednu veľmi dôležitú zásadnú vec, ktorá sa udiala minulý týždeň. A to je náš zoznam legendárok, na ktorom som pracoval asi 3 týždne. Fifinasa som s tým otravoval každý deň s 50 návrhmi, už si chudák trhal vlasy zo mňa. Zverejnili sme to a nakoniec sme zistili, že to je fakt zlé. A ono to má dve také časti, táto veselá príhoda, a začnem tou konštruktívnejšou. Totižto ja som to zverejnil na československej Facebook stránke o hre Hearthstone. Chcel som teda to dostať trošku medzi ľudí a trochu im pomôcť. A ako si mi bolo tak vysvetlené, že vlastne celé je to na hovno a že nových hráčov to skôr bude zavádzať a v podstate im to bude prehrávať hry. A keď som sa na to pozrel z ich pohľadu, tak vlastne mali pravdu, pretože ja som nerátal s tým, že niekto si môže povedať, že táto karta sa dá nahradiť týmito troma a bez rozmyslu to tam skrátka nahradí. Takisto bol tam problém, že niektoré karty som nahrádzal kartami, ktoré sa v daných dekoch hrajú aj tak, a nezobral som v potaz to, že vlastne niektoré karty plnia špecifickú funkciu alebo respektíve vždy trochu inú funkciu v inom deku a tým pádom nie je možné jednou kartou ich nahradiť v každom deku. Príklad pekný tam bol Antonidas a Pyroblast, že my sme tam ten Pyroblast dali v podstate preto, že v istých dekoch, ak nemáte strika Tonyho, tak môžete to tam ako tak to zapchať tým Pyroblastom, že aby ste mali aspoň trochu damageu, ale ako napríklad jeden človek správne poznamenal, že v takom freeze mageovi sa to nedá. Nemôžete si postaviť freeze mage deck a dať tam Pyroblast namiesto Tonyho a myslieť si, že super, som zavodol. Takže bolo tam viacej takýchto vecí, ktoré nakoniec fakt sme museli uznať, že boli na prd, a tým pádom náš zoznam legendárok išiel do prdele, ktorý som to zamkol, a jediný dôvod, prečo som ten dokument ešte nezmazal, je, že som sa s tým sral niekoľko hodín a je mi to ľúto, takže ešte to musím predýchať, že celá tá práca bola na hovno a už potom to vymažem. Ale zároveň bol som veľmi prekvapený tým, ako to bolo riešené v tej danej Facebook skupine. Totižto už som dosť starý na to, aby som chápal, že internet je škaredé, zlé miesto, kde sa mi ľudia budú za všetko možné posmievať a toto, čiže nejaký ten posmech som čakal, ale nečakal som toľko zloby od tých ľudí, že skrátka namiesto toho, polovica z tých ľudí namiesto toho, aby mi povedala, čo je tam zle, tak mi len nadávala, že som idiot, že som úplne trapný a že sa máš naučiť rád hru. No, samotný admin ešte namiesto toho, aby mi napísal jeden príspevok, kde by napísal, že prečo je to zlé a že to mám zmazať, a aby dal nejaký ten konštruktívny nápad, tak mi tam len v 5 príspevkoch písal, že to má zmazať a že som vlastne noob a že sa to má naučiť hrať. A celkovo z tej skupiny som bol veľmi sklamaný, lebo ľudia, keď sa tam aj pýtajú nejakú otázku, vždy tam musia dať ešte k tomu poznámku, že prosím, som nový, že nebite ma, hej, nesmiete sa mi. Väčšina ľudí si tam len nadáva a priečí sa, a najsmutnejšie bolo, tuším včera, niekto sa dostal do legendy, postol tam screenshot, sa chcel pochváliť a podeliť o svoj úspech, tak dostal 2 lajky, potom si ľudia pýtali, že aký deck na to použil, a keď zistili, že sa tam dostal cez Secret Paladina, tak 3/4 ľudí tam začalo do ňoho rýpať, že je idiot, že nevie ani hovno, že s takým trapným deckom sa dostal do legendy a že keď sa tam dostane s nejakým riadnym deckom, tak vtedy, že sa má ozvať, no skrátka hrozné niečo. To sú takoví tí, co nikdy nebyli v legende a mají tendenci rýpať do tých, čo už sa dostali. Presne, že sám sa nedostane cez rank 5 a ide teraz machrovať, že s Paladinom sa tam dostanem aj ja. Ako kľudne, aj s Facehunterom sa ľudia dostanú do legendy, tak ako... Tak aj sa předvede, ako je to budget deck, tak... Presne tak.
No ale dôvod, prečo to spomínam, je, že nie, že by som ako chcel nejak teraz uražať tú skupinu, ako v podstate, keď chcete, tak medzi tým negativizmom si tam viete vybrať aj dobré veci. Väčšinou, keď tam ľudia prídu s nejakým technickým problémom, tak hneď niekto sa tam nájde, čo im to pomôže vyriešiť. Čiže to je super. Takisto dosť veľa, je to zaspamované rôznymi streamermi, čiže je šanca, že sa môžete niečo naučiť, ak radi sledujete streamerov. Ale, čiže vôbec nechcem, aby ste odtiaľ odišli, ak tam náhodou ste. Ale priatelia, chcel by som pripomenúť našu Facebook skupinu, facebook.com/OTK podcast. To je totižto skupina, kde by som chcel práve vytvoriť takú tú pozitívnu grupu ľudí, ktorí si chcú navzájom pomáhať a ktorí skrátka majú dosť nejakej tej internetovej soli. Čiže Fifi nás bohužiaľ, aj keby si urobil účet, ty tam nemôžeš. Ale skrátka, ja chcem, aby to bola skupina, kde človek môže prísť a je jedno, či ste rank 25 Angry Chicken, alebo či ste 25. v poradí v legendárnom zozname, skrátka, môžete tam prísť, zaveste tam svoj obrázok, ako ste sa dostali, ja neviem, na rank 15 prvýkrát v živote, alebo 10, 5 do legendy. Zaveste tam, ako ste otvorili svoju legendárku zlatú a tešíte sa. Ja vám to tam olajkujem, pogratulujem a skrátka... Takisto, ak tam príde nejaký nový hráč, tak chcem, aby sa nemusel báť položiť akúkoľvek otázku a bez toho, aby mu 50 ľudí napísal, že je idiot a má sa naučiť hrať, tak niekto mu tam vždy vysvetlí, že čo je zle. Takže ak sa chcete, ak budete mať dosť skrátka tej negativity a budete chcieť niečo pozitívnejšie, možno, že nie až tak profesionálne, ale zase aj ja poznám pár legend hráčov, ktorých sa viem opýtať na nejakú tú závažnejšiu otázku, tak príďte k nám, olajkujte to, napíšte tam niečo, začneme konverzovať, poďme sa baviť, skrátka. Urobíme takú druhú možnosť pre tých ľudí, ktorí sa chcú zlepšovať alebo chcú možno, že poradiť, ale zároveň nechcú, majú dosť takých tých negatívnych prístupov k hre. A nebo třeba nejakého parťáka na trénování. Napríklad. V podstate je to otvorená skupina pre všetkých, takže ako som povedal, ak chcete niečo iné, okrem tej každodennej soli, tak príďte tam. No a posledná vec ešte, čo tu máme, je anketa. Minulý týždeň mali sme len 2 hlasy, čiže sledujú nás asi len 2 ľudia a bohužiaľ obidva boli rôzne. Jeden bol za arénu, druhý bol za TGT Shaman karty, čiže v podstate my sme si vybrali šamana, takže vlastne sme teraz nasrali asi polovicu našich divákov. Vybrali jsme šamana, protože TGT Shaman je asi jedna z nejzajímavějších klas a arenu přece jenom můžeme probírat kdykoliv a ještě úplně nejsou updatenutý tier listy, potom 4. League of Explorers, takže až to třeba bude updatenutý, tak půjde dělat ta arena líp, protože už prostě a já budu mít třeba oskoušený, co je to fajně dobrý a co je špatný. Sakra, škytávku ještě z toho čaje, který jsem si vám zadusil kvůli tvýmu pivu. Z čaju, áno, z čaju. Všetkým môžeš tvrdiť, že je to čaj. Nemáš kameru, nemôžeme to potvrdiť, takže OK, je to čaj. A keď už spomíname ten čaj, ty čaj, tak čo máš nové? Povedz mi, čo máš nové, lebo... Já vím, že ty víš, že co já mám nové. To, že jsem na ranku 15, to není žádná novinka, že jo? To jsem dal... to jsem dal už někdy během minulýho týdne, myslím. Ale během týdne, myslím, že v úterý, no, kdy to bylo, se dostal quest na Watch and Learn, tak jsem napsal Kaneovi, Kane odehrál hru a dostal jsem pack, tak jsem se šel podívat a dostal jsem co? Legendárku a k tomu 50 rastů. A gratulujem. Jaká to byla legendárka? No aká to byla legendárka? Povedz. Alexstrasza. Sice pro ně ještě úplně nám využití, protože se hraje ve Freezemagovi, na kterého nemám karty, hraje se taky v Control Warriorovi, nebo hrávala se, teďka je hodně jako pomala už na to. Ale je to taková karta, kterou určitě chci mít. No jasne, ako je to super karta. Akože, samozrejme, ja keď som videl v klientovi, že Fifi nás otvoril Alexstraszu, tak samozrejme prvé, čo mi napadlo, bolo ty hajzel. Ale potom som si tak povedal, že vlastne dobre, nech si chlapec užije, fakt je to dobrá karta. Ja tiež napríklad sám by som ju nemal ako využiť momentálne, ale ako bol by som rád, keby mi také niečo padlo. Že vraj v niektorých mageoch sa nahradzuje striko Tony Alexstrazzou, keď ju nemáš, keď ho nemáš. Ja ho mám, ale?
Ale ty ho máš, ale že keď ho napríklad taký ja, čo ho nemám. Ale hej, je to dobrá karta a fakt normálne som rád. A som si tak spomenul, že keby som bol ako v tej Facebook skupine, tak prvé, čo by som ti mal napísať, že tak sa poser teraz. No a já vím, že ty jsi taky jednu dobu spektatil kvůli questu Watch and Learn, tak co tvůj týden? Vieš čo, môj týdeň bol o ničom, v podstate. Počítal si, kolik goldu potrebuješ? Že... Vypočítal som si, koľko goldov potrebujem, takže momentálne mám takýto zoznam tu, čo grindím dennodenne questy, aby som do konca roka našetril na všetky, no vlastne už len zvyšné 2 League of Explorers, pretože potom od januára zase budem musieť kupovať pomaly peky a začať šetriť zase na novú expanziu, ktorú očakávam v marci až apríli, čiže to je březen až kvieten. Takže kvôli tomu. Ale inak nezaujímavý týždeň, nič sa nedialo, jedine vytiahol som sa na rank 17, lebo nevedel som urobiť quest v casuále, tak som šiel do rankedu a za 4 hry som sa ocitol z ranku 20 0 hviezdičiek na 17 2 hviezdičky. Ale nic jiného dalšího? Absolutně múka. Dobře, takže myslím, že bychom se mohli přesunout na novinky. No to by sme sa teda mohli. OK, takže novinky. PC Gamer urobil zoznam najlepších hráčov za rok 2015, ktorý je celkom zaujímavý, pretože mu vôbec nerozumiem. Totižto najprv som si myslel, že to bude podľa toho, ako sa komu darilo v turnajoch a že koľko zarobil peňazí. Potom som myslel, že je to podľa toho, kto je ako obľúbený na Twitchi a podobne, ale vôbec to tak nie je a fakt ja nechápem, ako to robili. Pokud by to bylo podle Twitche, tak tam bude Skamas, ale ten tam není. No, v podstate, je to asi tým, že oni zobrali niekoľko známych hráčov, lomeno casterov, čiže komentátorov, čo ja viem. Vieš, že v tej komisii bol ten, ako sa volá, Brian Kibler, Kriparian a takýto, skrátka takí tí, čo sú skôr známi tým, že streamujú alebo komentujú tie zápasy, ako hrajú. A v podstate oni mali vybrať spraviť nejaký ten zoznam a potom z nich vybrať nejakých, tuším, 3 najlepších a podľa toho to potom PC Gamer dal dokopy. No a čo bolo zaujímavé, v podstate čítať ten zoznam asi nemá význam, všetci to môžu vidieť buď na obrazovke, alebo si môžete kliknúť na ten článok, ktorý odkaz naň máte v obsažníku, alebo aj pod týmto videom. Čo je zaujímavé, no prvý je Ostkaka, alebo samozrejme majster sveta, tak najúspešnejší hráč samozrejme Hearthstoneu. Čo ma celkom prekvapilo je Stan Sivka, čo je český hráč, že je číslo 6, protože myslel jsem, že je oveľa menej známy. No, tak ale... on není sice tolik známý jako takový ti zahraniční, nejme tomu, ale na turnej měl docela úspěchy, třeba na Dreamhacku měl úspěch, myslím, že vyhrál VA Game Cup, něco vyhrál, myslím, že v poslední době, takže má docela úspěchy, no. Len jediný jeho problém je asi, alebo hlavne v tom, že je tak nízko, že nemá tým a tým pádom nemá také možnosti cestovať na tie turnaje, lebo ho nemá mu kto platiť. V podstate musel by si platiť z vlastného vrecka cestovné a to je dosť namáhavé. Ale myslím, že jednou dobu byl v týmu Minozity Gaming, ale teďka je zase bez týmu. Nevím, asi to byl takový nějaký nový tým, byl to takový divný. Možno sa to rozpadlo. A celkom ma prekvapil Livecoach, že je až na 5. mieste, aby som ho dal trošku vyššie určite. Tak on teďka v poslední době podle mě moc nevyhrál, jakože... To nie, ale tak je sledovaný, je zaujímavý, je dobrý, takže... OK, každopádne 10 najlepších hráčov Hearthstoneu podľa PC Gamera za rok 2015 je tu, môžete si ho pozrieť. Inak... Neviem prečo tam nie je aj Fifinas, ale kto vie. Inak zajímavý, že z korejského a čínského regionu je tam jenom Surrender na 10. místě, o které si dělí se Strifekrem. No, to je tiež zaujímavé, že v podstate objektivita asi nič moc, no, čo ako... sa to týka. Ale tak jako ti Korejci a Číňani hrajou všichni na RNG, že je třeba ping ping ho. No, pán Shaman himself. No ale, ako som povedal, tá komisia bola zložená nielen z hráčov, ale aj z komentátorov a tým pádom, priatelia, aj vy možno budete mať šancu budúci rok ovplyvniť túto desiatku najúspešnejších hráčov, pretože Blizzard hľadá komentátorov.
V podstate link vám dáme samozrejme k dispozícii, môžete si na to kliknúť, je to oficiálne na Battle.nete európskom. Viac menej, čo treba spraviť? Treba si stiahnuť video, kde sú tuším 3 alebo nejaký best of 5 nejakých 2 hráčov. Je to zápas, ktorý vy máte okomentovať, uploadnúť na YouTube a potom to tweetnúť na Hearthstone Twitter, aby si to mohli oni pozrieť a z toho si budú potom vyberať, že ktorí z tých komentátorov sa im zdajú najlepší a tých potom oslovia s ponukou práce. Čiže ak ste niekedy uvažovali, že by ste chceli komentátorovať, že by ste chceli komentovať nejaké tie pro zápasy a viete dobre po anglicky, tak možno toto je vaša šanca. Fifinas, žmurk. Se svým Unirted Raptor to asi nebude nic pro mě. Možno, že práve na to by si ich chytil. Na moji úžasnou angličtinu, že? This player hello. Ja. Tak nejak by som snel ja. OK. Neviem, máš k tomu čo povedať, kým si skontrolujem SMS-ku? Ani moc ne. A přestaň kontrolovat SMS-ku. A já bych, respektive než ty si zkontroluješ SMS-ku, tak já bych řekl další novinku. OK, takže náš milovaný Blizzard, který velice lpí na našem blahu, tak změnil časy, kdy se spouští Tavern Brawl. Takže děkujeme Blizzarde, změnil čas vypuštění Tavern Brawl pro Evropu na 10 hodin středoevropského času. Od samozřejmě noci. Večer. Tak, to je dôležité. Večer. Zatiaľ, čo v Amerike to vyjde v stredu ráno o 9:00. V Číne to bude tiež štvrtok o 5:00 ráno a Korea a Tajvan majú štvrtok o 6:00 ráno ich času. A tady víš, jak Evropu milujou. Prostě EU servery padají. Posunou Brawl tak, že je to prakticky, dejme tomu, nehratelný, pro někoho, jo. No v stredu, hej. Já většinou prostě do 10 neponocu a ještě tomu abych hrál Hearthstone 10 v noci, to určitě ne. A je to prostě, očividně Blizzard úplně miluje EUčko, ze kterého má pravděpodobně, tak jako řekl, že hnedka po NA má z EUčka druhý jako nejvíc zisku. No, ja by som povedal, že práve, že vôbec nemá z Európy také zisky, práve preto serú na Európu. Hlavne z NA má ako zisky, no akorát pochybujú, že z Koreje a... Amerika má výhodu, že to je v podstate, je to 53 štátov, ale ako keby jeden. Majú jednu ekonomiku, jednu mentalitu aj všetko a tam skrátka tí ľudia nemajú problém nasypať do Hearthstoneu milióny denne, teda mesačne. No a potom tu máš takú Európu s 300 národmi, s rôznymi ekonomikami, s rôznymi požiadavkami na základné životné prostredie a neviem čo a s rôznymi minimálnymi vzdami. Čiže my toľko neminieme na hry. Tým pádom nemajú z nás prachy, tak na to seru, no, bohužiaľ. Akože ja tiež chodievam spávať skoro, pretože skoro ráno vstávam, kedy si pripravujem videá a robím nejaké veci. Takže pre mňa osobne, aj keď ja osobne, u mňa by sa to malo spúšťať o 9:00, ja už väčšinou vtedy tiež už vypínam počítač a idem spať, aby som mohol ráno vstať zase skôr o tú hodinu. Takže, no bohužiaľ, no, odteraz už to nebude o tom, že v stredu som si šetril prestávku 3:00 po 4:00 hodine, aby som mohol si vyťahnuť svojich 40 bodov dastu. Teraz bohužiaľ to bude až vo štvrtok rannej. No ale když sme tak u toho dastu, a tentokrát ten dast ani nebyl. Proč jsem hrál až ve čtvrtek. To je ďalšia vec, ale k tomu sa dostaneme v Tavern Brawl. To ešte odlož tú solničku, lebo ja som ti nevymenil tvoj obrázok, inak mimochodom za tú solničku ešte stále, tak trošku ešte zadrž, aspoň v tomto dieli. Dobre, poďme teda rýchlo ukončiť naše novinky. Máme tu poslednú vec. Ben Broad, nebudete tomu veriť. Priatelia, ja viem, to je neskutočné, ono nie je to často, ale Ben Broad prehovoril. Zase si hodil hubu na špacír. Presne tak, pretože Value Town, čo je tá Trumpová organizácia, možno to môžem tak nazvať, robia často takéto rozhovory s hráčmi a s Blizzardiakmi a podobne. No a tentokrát tam bol Ben Broad a mali, v podstate sa ho pýtali, že čo boli také najväčšie prekvapenia tohto roka celkovo pre Team 5 a boli dva. Za prvé, nečakali úspech Secret Paladina, ktorý sa stal v podstate tier jednotkovým dekom, ľudia s tým lezú do legendy napravo, naľavo.
A za druhé, že čakali, že lock and load sa bude hrať častejšie. Tak jako lock and load, já jsem to nic víc nečekal, protože je to přece jenom RNG karta, která prostě pro kompetitivní scénu je to úplně k ničemu, protože tam prostě se na to RNG nemůže spolíhat, pokud chceš vyhrát, a možná for fun, ale ani tak fajně to nepřijde, jsou tady víc zábavný karty, jako třeba Summoning Stone, že? No a podobne, presne tak. No a ešte tu máme dve zaujímavosti. Ako pozerám, tak jednu som zabudol napísať do poznámok. Prvá zaujímavosť je, že pôvodný Team 5 sa skladal z 15 ľudí, momentálne ich je asi 50. Čiže naozaj očividne Hearthstone rastie aj požiadavkami. Team a 5 čo je zaujímavé, 50. No, lebo pôvodne tuším počas tých návrhov boli asi len 5 na to. No a druhá zaujímavá vec, ktorú som sem zabudol dopísať, je, že Dreadsteed pôvodne mal Dead Rattle, že mal vyvolať 2 Dreadsteedov po smrti. Takže to by bolo celkom zaujímavé. A další zajímavostí k Dreadsteedovi je, že chtěli ho vydat už s Naxxramusem jako neutral kartu, ovšem kvůli Warsong Commanderovi ho nemohli vydat. Presne tak. To sme tuším aj spomínali v niektorom z tých dielov. Je to možný, ale Warlock TGT karty jsme ještě neprobírali. A nie, ale ja som to spomínal tuším pri nerfu Warsonga. Pri nerfu Warsonga, hej, lebo vtedy to tuším spomínal aj a tak, kdo to ještě neviděl, tak jenom taková. Áno, presne tak. Kto by pozeral také staré diely, nočak? Teďka už máme kvalitu úplně jinde přece. No, ani nie. Fifinac se snaží artikulovat. Ale ak nás Fifinac chce presvedčiť o tom, že kvalita išla niekde inde a vyššie, tak čo keby nám teraz pán Fifinac nejak tak kvalitnejšie predstavil Meta Report? Takže Meta Report v pořadí 41. Zase využívám ten prostor mimochodem, se nazývá The End of League of Explorers or The Beginning of the League of Explorers Meta. No, tak Tier 1, no respektive v těchto decích už jsou zahrnuty karty z 4. wingu, jakože ono jich mnoho není, těch dobrých. Takže se to zase až tak moc nezměnilo. Respektive tých dobrých, kompetitívne dobrých. Dobře, kompetitívne. Tier 1 nám zůstal ve stejném složení, ovšem trošičku se na ní pozice. Midrange druid se dostal na druhou příčku a i když mu nepřidali nic nového v 4. křídle League of Explorers, pouze Raven Idol, a to je taková jako, může to být dobrý, ale ne vždycky to je dobrý, abych tak řekl, tak vyšplhal, ale ono, ani ty ostatní deky na tom, v té tier 1 na tom, nevím tomu, jim nic nepřidali. Protože Midrange Paladin, tak tomu nic nepřidali vůbec, akorát se hraje víc Oil Rogue a Mage a Druid a Patron Warrior, takže Midrange Paladin má hodně counterů na ledru. A Secret Paladinovi tomu už nepřidali aspoň půl roku nic, protože ten je už tak dost OP. A ještě se nám Midrange Paladin posunul až na konec tier 1, což znamená 4. rank, a Secret Paladin na 3, jak se prohodili. Inak čo je zaujímavé, že absolútne nám zmizol Reno Paladin. Jo, ten už asi byl tak špatný. No, pričom práve, že neviem, teraz čo som aj na tej Facebook stránke bol, tak ľudia hovorili, že hrajú ho a že nemajú s tým problém a že to stretávajú aj na vysokých rankoch, takže povedal by som, že zase ten Postorm trošku nevedia, kde je sever. Klasika, oni tak většinou, mi přijde, že teďka ty poslední reporty už jsou horší a horší. Hlavně prostě ty deky jsou divné, ten jejich kontrolovatel je divný s tou Elise, no ale o tom vzpomínáš v tier 2. Takže v tier 2 proběhlo pár menších změn. První změnou je například, že Malilok spadl kousek níž, na jeho místě je Oil Rogue a je tomu hodně tak, protože Oil Rogue je dobrý proti těm Renodekům, protože má burst, takže Reno toho tolik necounteruje, hraje se Midrange Paladin a Oil Rogue svým Fan of Nice counteruje Midrange Paladina, vlastně jsem se v akci přesvědčil sám, měl jsem na ruce 2 prep fans za Oil Rogue a Paladin měl 2 mastery, takže tak nějak hraje se Patron Warrior se taky posunul výš. Je to taky hodně kvůli tomu, že Midrange Druid Midrange Paladin se hraje hodně také kvůli Midrange Druidovi. Tady v tom decklistu, co tady mají na Tempostormu, tak jsem se díval, že hrají Korkran Elite, což
kdyby nikdo nevěděl, tak je taková ta warriorská 4-3 s chargem za 4. A i tady myslím, že hrají Sira Makotona, což jako úplně nechápu. Sice dostaneš Mage Hero Power, tak to je dobrý, dostaneš Freeze Hero Power, tak to je taky dobrý. A Druid, Warlord ještě může být dobrý na kádro pro něj, ale to je tak všechno. To se jí úplně nelíbí, dej to. Tiež nechápem. Jako je to nějaká early game proti agru, ale jinak to fakt nechápu, význam tohohle. Pretože Warrior práve že má Shield Slam a takéto srandy. Plus je to dobré proti fatígu. No. A Control Priest se nám vyšvihl do tier 2 až z tier 3. V tomhle deku je Kaneův milovaný Entomb. To je v podstate nový. Lepší. Oni to volajú, že to je akože nový Control Priest, že Entomb Priest, ale v podstate je to obyčajný Control, kde bola vyhodený už ani neviem čo a nahradené Entombom a je to ten istý deck. A hrajou si tady aj Acolyty, Deadlordi. Vypadá to docela zajímavé ten deck. A mimochodem aj Museum Curators tej hraje. Áno, toto je pravda a to musím bohužiaľ teraz priznať, že Museum Curator som sa veľmi mýlil, keď som vravel, že je to na prd karta, alebo teda, že som si neistý, lebo viac menej on stojí tuším 2 body money. Vyťahne ti s veľkou pravdepodobnosťou Dead Cultistu. Tak. A najhoršie na tom je, že ja sám som v midrange Hunterovi nahradil King's Elec, jedného King's Eleca tým Jules s Karabom, čo je úplne skvelá karta a veľakrát mi už pomohla vyhrať hru alebo aspoň udržať na úzde agrodeky. A naproti tomu poviem, že Museum Curator, čo je v podstate taká istá podobná lepší karta. Lepší verze, bych řekl ešte. Ale je to lepšia verzia a navyše tých Dead Rattle karet nie je tak veľa tých zlých. A vzhledem k tomu, že máš 4x väčší šanci, že dostaneš Priest kartu, tak není na Dead Rattle Priest karta než Dark Cultist. Je, ale aj ľudia hovoria, že veľmi často im tam dáva napríklad Sludge Belchera. A to je úplne skvelé. Takže, a Deadlord taky, dejme tomu. No, alebo Ronina dokonca, že ťahajú z toho ľudia často, takže... Ronin, to není možný vytáhnuť Ronina. Je, však má ony. Počkaj, Ronin je, fakt? Možná Pilatresu nebo Velena, nebo něco takovýho. Velen nemá Dead Rattle? Jo, to je pravda. Prečo niekto povedal, že Ronina tam mal? To je blbost. No, to je blbost. Zase... Nie, vlastne... Jo. Neviem, to budem musieť zistiť, to je jedno. No, dobře. A potom Agrodruid pořád padá, má docela counter teďka na ledru. Sice dostal to Malactona v 3. křídle League of Explorers, ale on mu úplně tolik nepomůže, protože Druid už takhle má dobrou hero power, která dělá 1 damage, jako ještě lepší hero power pro Agrodruida může být Face Hunter hero power. A je to pořád, dejme tomu, dobrý deck, ale většinou ten Reno už to víc counteruje než třeba takovýho Elrogunu nebo midrange druida, protože Agrodruid si chce získat prostě tu board presence a potom dokončit tou force, akorát on většinou už ničí toho oponenta brzo, no rychle, a potom čeká, než mu dojde forsa a většinou nemá ani manu na to, aby ty zahrál, protože třeba oponent dostane na 10 HP třeba do 6. kola a to už je prostě na dosah Rena, že jo? No to je. A potom čeká, než mu jde force a to může trvat dlouho a do té doby třeba stabilizuje ten Warlord nebo co to je. A jinak Renolog se pořád drží na ranku 5, což je pro mě docela překvapivý, ten deck vypadá zajímavě. Osobně bych to zkusil, kdybych měl to pitomního Molten Gianta a Jaraxe. No vidíš, tak otvor ešte 3 Alexstrázy, 1 zlatú a máš na to. Dobre, ak už nemáš nič k tomu, k tej dvojke... Jo, ještě mám k tomu to, že Control Warrior klesá, protože Control Warrior v poslední době techoval pořád jenom proti Agru, protože bylo hrozně moc a potom už je to tak přetechovaný Agrem, že jak potkáš midrange nebo Control, tak seš v háji a pokud tam zase dáš něco víc do Controlu, tak tak zase prodáš proti tomu Agru. A proto se vám teďka hraje ta Elite Star Seeker, která je podle mě úplně na nic, protože než to dostaneš. A i když to dostaneš, potom nemáš kádru, aby si legendárky rychle lízal. Tečka. To je pravda, lebo legendárne spely neexistujú. Dobre, no pekne si to povedal, ale ja mám ešte jednu otázku na teba.
Ja viem, že tier 4 sa veľmi nevenujeme, ale momentálne v tejto tier 4 majú Egg Druid a Highlander Warrior. A mňa by zaujímalo, že prečo sú tam, pretože práve že Egg Druid je agrodeck, ktorý v podstate odolá aj board clearu. Takže ja by som skôr čakal, že to bude tier 2. Já tady už někde četl u toho Egg Druida, že tam někdo psal, že by to měl, že taky cítí, že by to měla být tier 2. A mně se tak jako líbí, no to docela dá smysl, protože ty tam máš takový ty tokeny levný a je to odolný proti AOEčkům, jak jsi říkal už, protože tam máš eggy a hlavně tam máš takový věci jako Soul of the Forest, takže ty prostě máš třeba, já nevím, 5 1 jedniček na stole a to díš Soul of the Forest a jenom prostě z těch 1 jedniček si dělají 2 dvojky. To je něco šílený. No, vždy, keď zdochnu. No, až když si znechnou, ale i tak je to něco šíleného, že máš prostě z 1 jedničky 2 dvojky potom. No a hlavne, že ti to ostane tá doska, nech ten nepriateľ robí čo chce, takže práve preto nechápem, prečo je to tak dole. Je tady nejaká úza, buffy, nejdražší... V podstate lacné miniony a buffy. No a card roll jako Jeeves. No. A není tady žádná forsa, je to jenom savage roll, protože to bohatě stačí, protože tam máš hrozně moc úplne flat... to umlátiš celé. Protože máš prostě hrozně moc flat, je to prostě flat deck, protože máš tam creepery, máš tam ty eggy, úza, living roots, všechno je tohle prostě rychle flat na desku. Tak. Neviem, vravím, ten postor sa mi čím ďalej tým menej páči. Podľa mňa, oni to teďka vytvořili, teďka to možná budou zkoušet a třeba to příští metastep, že to bude aspoň ta tier 3. Podľa mňa si to zaslouží víc, ale... No, ja by som to dal kľudne do 2. Minimálne aspoň k agrodruidovi niekde okolo neho. No, ale čo už. Podľa mňa je to lepšie než agrodruid v téhle metě. A potom ten Highlander Warrior, tak to je prostě jiný název pro Arno Jackson Warriora a mně přijde, že je hrozně pomalej, jako on tam si má to arena, aby si dohodil, máš tam Justicar, aby si prostě získal další armor, ale když si podíváš na ten decklist, tak tam máš prostě asi 7 plus dropů. No tak to je problém potom, to je fakt. A ono to, podle mě jsou lepší, myslím, že Crypto hrál, a hrál jinou verzi, hrál nějakou, kde byly třeba i 2 Executed, 2 Shield Slamy, protože jsou prostě dobrý karty a i tak většinou z toho arena měl tu value, takže jako nevidím důvod, proč to prostě lámat Česko, no tady tohle Reno Jackson Warriora a proč tam radši nedat prostě třeba 2 Executed, 2 Byty nebo něco takového. No práve kvôli tomu Renovi. No akorát... Akože ja to chápem, ale hej, ono v podstate nemáš veľmi ani čo hrať na začiatku hry. No. Ak ti nepríde tá jedna Vinaxa, ktorú tam máš, alebo Slam, Armor, Smitha, Taskmaster, no je to divné. Je to proste... Je to zvláštne, tak, ale OK, tak som rád, že si mi to vysvetlil. Zase som o niečo múdrejší. A neviem, máš ešte niečo k tomu? No, já už toho moc nemám, akorát, že meta se teďka bude asi vyvíjet, protože vyšlo League of Explorers před týdnem zhruba a ještě nebylo určitě všechno otestovaný, takže jako většina už bylo otestovaný z toho 4. křídla a moc to jako není dobrý, jak jsme už říkali. Akorát Priest by asi byl hodně obohacený. Bol, určite. Takže uvidíme ešte do konca roka sa... Myslím si, že do konca roka by sa to mohlo ustáliť, lebo teraz budú Vianoce, ľudia budú doma, budú testovať, budú mať čas. Takže myslím si, že do konca roka by sa na to mohlo trošku ustáliť. Trošku. Třeba. Takže pak budete vědět, co za deck si craftnul, třeba. Presne tak. No a od craftenia dekov poďme k druhému crafteniu dekov, pretože tohto týždňový Tavern Brawl bol zase jeden z tých, kde bolo treba si vytvoriť svoj vlastný deck a už to je jedno veľké mínus. Aspoň u mňa osobne, neviem ako u teba. Teďka bych už vytáhnul tu solničku s dovolením. Môžeš. Tak za tenhle bro bohužel není pack. A ještě tomu za A odložili vydání asi o 5 hodin, přesně o 5 hodin. A ještě k tomu za to nebyl pack, dostane za to cardback. Proč prostě, to je takový problém pro Blizzard dát prostě třeba pack a k tomu ten cardback, no třeba 2 packy. To by prostě nezabilo. No a tak povedz nám už teda, o čom bol tento Tavern Brawl náhodou, ak niekto ho premeškal. Dobře, takže tenhle Tavern Brawl byl o tom, že jste jak bych to popsal. Máte na stole dárek a váš oponent taky. Na začátku vašeho kola, pokud nemáte dárek, tak třeba ten dárek obnoví. Mimochodem dárek je 0,4 a máte to, že vám dá do ruky Discover
za 1 many a vyvolám to zlevněnou kartu. Zlevnenou kartu, ale bude to z klasy vášho. Keď zabijete, keď vyťahnete takto, keď zabijete svoju vlastnú bedničku, tak z tej karty dostanete nejakú kartu z vašej klasy. Keď zabijete oponentovú bedničku, tak dostanete ako Discover kartu z jeho klasy. Jo. A fakticky za každou zabitou bedničku v tom kole dostaneš ten gift svým způsobem, že když že třeba máš svoje kolo, zabiješ oponentovou bedničku a rozbiješ si přesnou i svoji bedničku nějak třeba, tak dostaneš 2 gifty. A potom se třeba ty bedničky, potom se oponent dostane kolo, zregeneruje se mu bednička, bude na stole 1 bednička, on se nějak rozbije a dostane taky 1 gift. No, presne tak. No a myslím, že jsme ten princip docela dobře popsali. On sa špatne docela popisuje. Ono v podstate je to ja by som povedal, že je to klasický constructed, ako keď hráte casual alebo ranked, akurát, že máte tam tie bedničky, z ktorých vám môžu padnúť class karty. Navyše. No a ještě jedna věc, že ty karty, které dostanete, jsou opět zlevněné. A jsou tam i speciální karty, jsem viděl. Jedna karta tam byla, že vrátí oponentovi 3 náhodné milióny do ruky jeho. Tu som aj ja dostal dneska. No. To som aj nevedel, že tam je. A to je myslím tak všechno, co si o tomhle budou myslíš? Sračka. A najhoršie je, že Blizzard ma chce nasrať ešte viac a dal mi quest na 5 Tavern Brawlov. Ale musím ich vyhrať, lebo už minule som disol quest, že vyhrať s 3 hry za Roga, čo v tomto queste absolútne sa nedá, lebo Rogue sám o sebe je ťažký. Ja na ňo ani nemám poriadne karty a neviem ho hrať. Tak som ten quest disol, dalo mi to quest, že zahraj 20 miniónov, čo stoja 5 a viac, som sa skoro zastrelil. A dneska mi prišlo, že 5 Tavern Brawlov. Ale našťastie som sa spýtal, že aký je na to dobrý deck a spravil som si Warlock deck a je úplne super, lebo v podstate mulliganuješ pre Power Overwhelming a vo svojom kole dáš na svoju dosku Power Overwhelming, zabiješ jeho, teda na svoju krabicu, zabiješ jeho krabicu, tvoja zdochne po konci kola, čiže máš 2 darčeky, svoje aj súperov, z ktorých ti môže padnúť niečo úplne mega brutálne na early game, zatiaľ čo on nemá nič, lebo on musí čakať, kým sa to naspavní znova. No dobře, takže tenhle bro nic moc, už jenom kvůli tomu, že tam nebyl pack a byl to takový ten princip, nic moc, že? Ako princíp bol milý, ale akože mňa osobne ani tak nesere, že dali cardback namiesto balíčku, pretože ja osobne furt z toho mám len 20 dustu, či 40, respektíve 20 dustu a nejaká nepoužiteľná rare karta, ktorú si nechávam len preto, aby som mal väčšiu kolekciu kariet. Ale tí noví hráči týchto musí dobre nasrať, pretože v podstate je to jedna z ich jediných možností, ako získať aspoň nejaké tie priposraté základné karty, keď už mu tomu, ak náhodou nechcú do toho investovať ťažké prachy. Čiže vzhľadom na to, že je Winterveil, že sú Vianoce, že je čas obdarovávania, tak oni nielenže spravia blbý Tavern Brawl, ktorý je veľmi ťažké vyhrať s basic kartami, oni to ešte poserú tým, že nedajú ti ani ten cardback poseratý, teda nedajú ti ten balíček, ale dajú ti nejaký trapný cardback, škaredý, animovaný, hnusný, farebný. Takže asi tak. No, je to jako, ten cardback je hrozně hnusný, určitě s ním nebudu hrát, bět mi to do očí, zůstanou svých cardbacků, který mám nastavený a... Asi tak. No. A čo teď budeme soliť, že? Presne tak. Soli bolo dosť, tu si necháme na čas, keď začne snežiť a mrznúť, aby sme si mohli posypať cestu. A namiesto toho by som radšej poriešil niečo lepšie, niečo zaujímavejšie, ako napríklad šamanské karty z Grand Tournamentu. Môže byť? No, môže byť, že som to vybral ja, že? No, veru tak, ako ja som bol rád, lebo keby sme riešili arénu, tak by som odteraz by som už bol ticho a nemal čo k tomu povedať. Zase to bol Fitnessoratorium. Asi tak, číslo 2. Ale tak raz to príde, nebojte sa priatelia, raz to príde, lebo aréna je veľmi dôležitá, takže budeme to riešiť. No, ale teraz poďme späť teda k pánovi Šamanovi, čiže trollovi. Mimochodom, jeho cardback získame, keď sa dostaneme na rank 20 a vyššie tento mesiac. Takže, tak určite biežte rank 20. Určite. No a čo sa týka jeho kariet, tak ako všetci ostatní, taktiež dostal 9 kariet, jednu legendárku
medzi nimi? No, tak třeba já se umíte první zajímavé karty, jak bych ji přečetl. Je to totem golem za 2 many 3/4, je to totem mimochodem, a má overload 1. Tak. Co kdyby si nám pro jistotu vysvětlil, co to overload je, kdyby náhodou ještě někdo. Ak náhodou netušíte, čo je to overload, pretože nehráte šamana, tak v podstate overload je mechanika, ktorá mne osobne nedovoluje hrať šamana, pretože overload znamená, že akékoľvek číslo nasleduje za týmto slovíčkom, tak o toľko menej many budete mať v ďalšom kole. Pretože viac menej šaman alebo overload mechanika funguje na tom princípe, že vy zahráte silnejšiu kartu, dajme tomu 1, 2 alebo 3 kolá skôr, ale na to, aby ste mohli zahrať, si viac menej požičiate manu zo svojho ďalšieho kola. Čiže ak v druhom kole zahrám totem golema, ktorý má overload 1, tak v treťom kole bude mať dostupné len 2 body many. Dá sa to z toho pochopiť? No ja to třeba chápu, úžasne. Krásne sa vysvetlil. Dobře. No, dúfam. Takže, ak náhodou nie, napíšte nám komentár. Dobře. Takže jednou z důležitých částí je to, že je to totem, takže synergizuje s dalšími kartami z této edice a je to hodně zajímavá karta, hodně silná karta, hodně se hraje se třeba i v teďka hodně populárním agrošamanovi, hraje se v midrange šamanovi, myslím, že i možná kontrolu, prostě je to obecně dobrá karta, protože je to silná karta, není dobrý sice konit, ale je to dobrá play na turn 2, protože ty dáš třeba turn 2 totem golem a potom ve třetím kole se zahraješ další dvojdrap. A tradí to hodně minionů, je to 3/4, což jsou dobrý staty, lepší než třeba taková 4/3, jako Radgard. Ono, v podstate ako 3-4 za 2 je úplne brutálna cena. Ono, keď to niekto vyhodí v druhom kole, tak ja už si plieskam hlavu o stôl, pretože ako sa toho zbavíš? No. Když to někdo vyhodí proti Face Hunteru, tak to je něco jako zombie chow proti Face Hunteru. No, to je taký ešte lepší zombie chow v podstate, lebo nemá síce toľko healthu, ale nedoliečia ani nepriateľa. Ale ako 3/4 zabije dvojdrop, 1 drop, 2 drop, 3 drop, 4 drop, kľudne ono to zabije, Piloted Shreddera to zabije. Ještě třeba kombinace s Flintam totemem, s kartami jako Thunderblood Valiant, Dranej Totem Carvel, tyhle blbosti. A ono v podstate ešte hlavne, čo je na tom skvelé, že je to ten kmeň totem, že to má príslušnosť rodovú. A čo som ešte k tomu chcel povedať, že... Môže to vytáhnuť tu skatotemik. Ono ešte výhoda je, že teraz v tom League of Explorers pridali tú novú šamanskú kartu, neviem, ak sa volá ten... Nie je to Trog, ak sa volá ten Bazmek. Tunnel Trog? Tunnel Trog. Hej, to je on, Tunnel Trog. Čiže keď v prvom kole zahrám Tunnel Troga a v druhom kole vyťahnem tohto, totem golema, tak odrazu mám na ploche 2/3 a 3/4. A dobrú chuť pre všetkých, ktorí sa toho chcú zbaviť v druhom kole. Tak. Takže podľa mňa veľmi dobrá karta. Taky no. Hraješ to hodně a prostě úžasná karta. Tak, co když si nám popovídal o další kartě? Tak ďalšou kartou je kúzlo, volá sa Ancestral Knowledge, je to hodné 2 body many a jeho text hovorí: potiahnite 2 karty, Overload 2. Chceš o tom niečo povedať? Je to takovej, dejme tomu, horší, lepší Arcane-intelekt, abych tak nazval, protože vytáhne to sice okolo dřív a dostanete Overload dalšího kola 2, takže teoreticky Arcane-intelekt za 4, ale zase jsou karty jako Lava Shock, takovýhle blbosti, takže kdo ví, jako myslím, že občas jsem to někde viděl, myslím, že v Agrošamanovi se to i hraje, ale osobně tady tuhle kartu mám, myslím, že jednou a nehrají. Takže radši hraju třeba ten Manatite Totem, který mi určitě vytáhne jednu kartu, není to Overload, je to Totem, dá mi to tělo na stůl, které prakticky má taunt. V podstate, hej. Ono, Ancestral Knowledge, ako si vravel, ten Arcane Intellect, ktorý má max, stojí 3 body many, ťahá 2 karty a nemá žiadne v podstate negatívne vlastnosti. Čiže ono viac menej, cena za ťahanie karty je 1,5 many, tu nás to stojí 4, čo nie je dobré, ale tiež nie je to dobrá early game karta, ale jediný spôsob, ako si viem predstaviť v early game je, keď vyhodíš na plochu v prvom kole Tunnel Troga a máš tak zlú ruku proti tomu svojmu oponentovi, že jednoducho musíš potiahnuť tie 2 karty, lebo inak nemáš čo robiť.
aj keď radšej by som možno použil Hero Power a dúfal, že tam vychytám Taunt, alebo čo, ale viem si to predstaviť skôr ako takú mid, respektíve late game kartu, kedy už ti je jedno, že to je Overload 2 v takom 8. kole. A inak som si aj myslel, som aj nevedel, že sa to hráva naozaj v tom Agro Shamanovi, lebo ja by som to tam prdol tiež, lebo agrodeky majú tú nevýhodu, že v 6. 7. kole im dojde para a už nemáš karty, nemáš čo robiť a práve vtedy ti táto Ancestral Knowledge môže zachrániť riť, pretože potiahne ti 2 karty a v nejakom 6. kole, 7. kole ti je úplne uprdele, že to dá Overload 2, pretože aj tak tam nemáš drahšie karty ako 3-4 many. A ešte si to môžeš odemknúť posílava šoku. Presne tak, čiže buď si to odomkneš, alebo ak si to aj neodomkneš, lebo dajme tomu zahráš 2 alebo 3 Overload karty a potom to odomkneš tým oným, alebo ja už neviem. Ale ak by ti to aj náhodou nevyšlo, tak stále máš tú možnosť, že v 6. kole keď toto zahráš, to znamená, že v 7. kole máš 5 bodov many, čo znamená, že zahráš tak či tak 2 jednotky, ak máš agrodek, alebo 1 jednotku a ešte si dáš Hero Power, takže podľa mňa taká dobrá late game karta. Určitě. Máš tomu ještě co říct, nebo? Nemám. Dobře. Takže bych se podíval na další kartu. Je to Tuskar Totemic, je to za 3 many 3/2, má Battle Cry, Summon any random totem. To, že tam N je docela důležité, protože to znamená, že to může dělat buď totem je Zero Power, anebo i collectible totem jako je Flame Tongue totem, Mana Tide totem, Healing totem, ne, to je vlastně Vitality totem, potom tam je ještě Totem Golem, protože to taky totem. No, to je dôležité, to úplne milujem, protože keď to kolo vyťahne. na druhým kole Tuskar Totemic a vytáhne to ještě Totem Golem a to je tak, a ještě další. A najhoršie na tom je, že takto vyťahnutý to ten golem nedá ten overload. A myslím, že je celkem 7 totemů, které to může vytáhnout, i s tím golemem. A občas to může hodně ovlivnit, protože to třeba vytáhne Vitality totem proti Facehunterovi, no jako blbost. A je u této karty důležité si dát pozor na positioning, protože to může vytáhnout třeba Flame Tongue totem, který, jak víte, dává jakoby minionům, kteří jsou vedle něj, plus 2 atak. A tím pádem, pokud to dáte úplně napadlo, ta Totemika a vytáhne na to ten, tak je to úplně ničemu v tom kole. Čiže ideálne dávať ho na ľavo, viac na ľavo, alebo doprostred. Podľa potreby. S tým, že aby ten totem, ktorý vyvolá, bol ešte napravo od neho nejaká ďalšia jednotka. Pre tú možnosť. Teoreticky. No. To si dobre povedal, to sa mi páči. To som si ani neuvedomil. Ale hej, je to super, pretože nemá to žiadny overload. Môže to vyťahnuť skvelý totem. Ono teoreticky, hociaký totem, čo to vyťahne, je dobrý. Protože to môže vyťahnuť ten... Môže vyťahnuť taunt, heal hrdinu, ťahanie kariet, alebo keby to vyťahlo ten pripostranný spell totem, ak máš na ruke nejaký ten board clear, čo, neviem, ako sa volá tá šamanská karta, Lightning Storm? Tak zvýši mu to o 1. A ľudia väčšinou, aspoň v tom okolí, kde hrám ja, sú väčšinou takí, že povedia si 0,2 plus 1 spell damage nasrať, nechajú mi to žiť. Teda nie mne, ale... Takto, nebudeme si klamať, priatelia, už sme v 13. dieli, asi ma už poznáte. Ja som bol z tých hráčov, čo si mysleli, že nasrať na plus 1 spell damage totem. A v ďalšom kole ten človek zahral Crackle za 6 alebo za 7, alebo pustil práve Lightning Storm za 3 až 4 damage, vyčistil mi dosku a potom som si povedal, že hups, to som posral. Ja som taký takový hráč býval, dokud som nezačal hrať hodne arénu. No, takže je to v podstate, táto karta nemá žiadny takzvaný ten drawback, že takú tu nič zlé to nemôže vyťahnuť. Proste dobrá karta, hodne include do midrange šamana a do takovýchhle. A ešte si predstav si Fifina z nejaký late game mokrý sen šamanov, že máš na ploche Brand Bronzebeard a Rumbling Elemental a zahráš Tuskar Totemika, ktorý ti vyťahne 2 totem golemov a Rumbling Elemental ešte zabije 4 body damage do nepriateľskej dosky. Ach jo, to je tak jako už trošičku The Dream, ale... Asi tak, no, ale je to možné, vidíš, že skrátka s Brand Bronzebeardom kľudne si to viem predstaviť. A nie len túto kartu, ale aj... Třeba i naši legendárku se dá představit s naším Brenem. Aká legendárka? Legendárka šamanova.
Ja, jasné. Jasné, to je tiež Battle Cry. OK, ale tak kým sa dostaneme k šamanovej legendárke, tak ešte by som spomenul zvyšných 5 kariet, ako napríklad je ďalšie šamanové kúzlo, ktoré sa volá Healing Wave. Stojí 3 body many a text hovorí, že obnoví 7 bodov života a zároveň má to zase tú joust mechaniku, čiže odhalí miniona v každom deku a pokiaľ váš stojí viac many, tak vyhráte joust a tým pádom to neobnoví 7, ale 14 bodov života. The Dream proti Facehunterovi. Asi tak. Tak poď nám niečo k tomu. No, tak já tuhle kartu osobně hrají ve svém Midrange Hunterovi, no respektive teďka už ho tolik nehraju. Midrange Hunterovi? Bože, šamanovi. OK, už som sa zlakol, že cheatuješ. No, to taky, ale tak hraju tam, no, respektive teďka už jsem ho dlouho nehrál, ale hodně se mě osvědčila proti Agru, proti Facehunterovi, prostě jakmile už to vypadá, že byste mohli užít, jak se dáte prostě Healing Wave, vyhrajete Joust a máte najednou plus 14 HP a Facehunter koncíme. Asi tak. Ono, v podstate, ja by som povedal, že je to taký lepší Healing Touch, čo je basic karta druidova, ktorá obnoví 8 bodov života a tiež stojí 3. Lebo nie je to dobré dávať na minionov, pretože v podstate Deadwing má koľko, 12 bodov života? Čiže to je najviac, čiže v podstate ak vyhráte Joust, tak zvyčajne je to prídete o tie body života zbytočne, pretože ich nemáte aké využiť, čiže fakt je to skôr taký heal faceu. Ako jasné, môže to pomôcť aj na miniona. To je tá výhoda, že to môžeš zahrať na miniona alebo na seba, ale tiež skôr by som to videl ako tech kartu proti Agru. Že ako do kontrolu, alebo kde by som to veľmi asi nedal. Mimochodem, zapomněl si myslím zmínit, že už jsme u rare karet. To předtím byly komonky. Ja, jasné, tieto idú takto v poradí. To je pravda. Takže, čo keby si nám teda spomenul druhú rare kartu? Takže, druhou rare kartou je Darnay Totem Carver. Je to za 4 many, 4/4, ale má Battle Cry, že získá +1/+1 za každý friendly totem. No. Je to super. A vieš prečo viem, že je to super? Protože Brad Bronzebeard! Jednak, ale druhá preto, lebo vždy, keď to niekto zahrá proti mne, tak mám chuť šlahnúť telefón o zem. Já tu kartu osobně jsem jeden šavaný nehraju, protože tam pro mě na ní není místo. Raději si dám kartu, o které si budeme mluvit dále. A jako je to podle docela dobrá karta, protože většinou to bude třeba taková 5/5, 6/6 a může to být až 10/10 teoreticky. V podstate, ak by si mal plnú dosku, ak by si mal 6 totemov u seba na doske. Čo je tiež the dream, ale jeden môže dúfať. No jako občas to v late gameu stane, protože jakmile už oponent nemá, jak se s ním vypořádal s těmi totemy, tak najednou ty totemy tam prostě leží na tom stole a on si ich nemá jak zbavit. To je pravda. Ono v podstate z tejto karty máš skvelú hodnotu už aj pri jednom toteme. Pretože to bude lepší Frostwolf Warlord. Hej, pretože 5/5 za 4 je super. To je úplne geniálne. Lepšie ty? No, oveľa lepšie ty. Pretože nezdochne na 4 a 5 dropy a zabíja aj 4, 5, 6 dropy. Ale ono, samozrejme, totižto s TGT kartami mám pocit, že Blizzard chcel vytvoriť nový typ šamana, takzvaný totem šaman. Preto máme to totem golema, Tuskar, totemika a toto a ešte pár ďalších kariet. A v podstate toto je presne karta, ktorá sa hodí do toho totem šamana. Ale zároveň si myslím, že by sa dala použiť aj v nejakých iných dekoch. Dejme tomu, pretože hraješ prostě ten 2 hero power, ten 3 hero power. Skrátka hero power ten šaman využíva vždy. V late gameu aspoň. Alebo aspoň v late game, takže myslím si, že táto karta sa tam kľudne hodí. Je to skôr taká mid až late game karta, lebo vyhodiť na prázdnu dosku 4 za 4, nič moc, dá sa, ak sme zúfali, ale naozaj je to dobré. Už v podstate, ako náhle máte aspoň jeden totem na doske, keď to zahráte, tak už sa vám to oplatilo. Určitě. A teďka jste měl takové dobré poznámky k této kartě, tak co když si mi nechal něco říct k další kartě? No, dobre.
Dobře, takže další kartou je Thunderbluff Valiant. Je to za 5 many, 3 žestka a má Inspire, že vaše totemy dostanou plus 2 atak. Ja len pripomeniem, že Inspire znamená, že ako náhle použijete svoj Hero Power, tak vtedy sa aktivuje ten text, o ktorom hovorí tá karta. Dobře, děkuji, že jsi to zhrnul. No, takže tahle karta je geniální, úplně nejvíc, protože máte plnou desku totemů a najednou tam dáte to Valianta, dáte Hero Power a najednou můžete tradovat těma totemama a pokud nemusíte tradovat, tak prostě face. Příštím kole dáte znovu tu Hero Power a zase ještě budou mít víc atak. Prostě jak jsme se bavili o Inspire mechanice, jak jsme říkali, že to hrozně s tomu bylo. Pokud vám tam ten Valiant přežije a vaše totemy žijí, tak najednou vydáte třeba 20 damage za kolo do oponenta. Presne tak. Ono, samozrejme, problém je, že ideálne je to hrať v 7. kole, aby sme to využili. Ale jde to zahrát i na 5. třeba proti takové Facehunterovi, kde 3-6 je geniální kolo. Ono, tých 6 bodov života je tak fekálne veľa, že toho sa zbaviť aj v 5. kole je dosť problém. Že na to treba minimálne 2-3 karty použiť. Čiže je to proste dobrý. Ono v podstate zase karta, ktorá má na sebe imaginárny taunt, lebo kedykoľvek to niekto zahral proti mne, ja som mal taký stres, ja som sa začal potiť ešte aj na prdeli, že ako sa toho idem zbaviť, lebo zrazu môjho trapný 0-2 totem sa stane 2-2 a to už je prúser. Takže naozaj, toto je v podstate karta, ktorú keď využijete aspoň raz ten Inspire, tak už máte z toho fekálnu hodnotu. A co je na tom ještě lepší, že když to dali třeba na turn 7, teď tohle a ještě Hero Power, tak to buffne ten totem, který ste práve vyvolali. Áno, pretože Inspire sa aktivuje až po použití Hero Power. Čo je tiež úplne super. Čiže nech vám tu vyvolá akýkoľvek totem, čiže ak vám aj Hero Power vyvolá ten 0-2 s tauntom, ten totem, ten murlocký, tak už z toho bude 2-2, čo je úplne mega brutál, geniálne. Pro mě tahle karta po vydání TGT byl Instact stejně jako ta s kartotemik a totem golem. Ty mi našťastie padli, ale Thunderbluffa nemám, ale tiež keby som hrával šamana, určite by som si to craftol. No, to je fakt máš to ještě co říct, nebo můžeme přesunout? Môžeme ísť ďalej. Dobře, takže další kartou je Elemental Destruction. Je to spell za 3 many a má text, že dá 4 až 5 damage do všech minionů a overload 5. Au. Môžem ja? No, môžeš. No, definitívne karta, ktorú nechcete hrať v 3. kole. Pretože potom v 4. si ani neprdneme. A ani v 5. kole nechceme zahrať. Teoreticky. No, pokud hraješ proti niečomu hrozně moc agro, ako třeba Zoo, tak no problém. Akože toto je skvelá karta, keď má nepriateľ zaplavenú dosku a my na nej veľmi nič nemáme. Ale fakt, akože 4 až 5 damageu, to zabije celý early game, všetky mid game miniony, alebo väčšinu. A aj veľa poškodených late game, takže je to fakt super. A ten overload v neskoršom štádiu hry si to vieme odomknúť tým lava šokom, alebo čím to je? No, lava šok za 2 many, takže jak v 7. kole si to môžeš odomknúť těch 5 krystalů. No, čiže to nie je vôbec problém. A ja by som to prirovnal normálne ako vo Warhammer 40 000 univerze, keď to je presne niečo ako Exterminatus, keď pošlú na nejakú planetu 350 lodí s najťažšími bombami, ktoré rozmárujú tú planetu, takže tam neprežijú ani mikróby. Tak presne to je Elemental Destruction. To je skrátka vaše také, že Adority karta, že jednoducho všetko sa vymklo spod kontroly, zaplavili nás nepriatelia, nie je šanca to prežiť, tak stlačím to tlačidlo, odpálim všetky jadrové rakety a 4 až 5 damage na celú dosku a to vyhladí komplet všetkých. A co je na tom dobrý, že ještě potom můžete zahrát nějakou kartu, že to stojí jenom ty 3 many, takže vy třeba dáte v 7. kole ten clear a potom ještě za to zahráte nějaký 4, jo. A po příštím kole se to třeba ještě odemknete a budete hrát dál. Presne tak. Fakt, je to veľmi dobrá karta. Jedna z mála dobrých epic kart, by som povedal. Jo, to určite je pravda a hraje sa v kontrol šamanami. Aj keď ten overload 5 je brutálny, čiže treba mať buď istotu, že ten človek nemá v ďalšom kole čo zahrať, čo by nás ohrozilo, alebo že máme ten lava šok, aby sme si to odomkli. A nebo hrať s rozmyslem.
Alebo tak, jedno. Takže je to fakt must play. No, co bys tam ještě řekl o další kartě? O ďalšej epike, ktorú som si nie celkom istý. Charged Hammer. Je to zbraň za 4 body money, má hodnoty 2 útok, 4 nabitia, alebo ako to volať, použitia. A má dead rattle, že vaša hero power sa zmení na deal 2 damage. Čiže v podstate je to, predstavte si Hunterovú hero power, keď má na doske Steam Vidal Snipera, že môže ju použiť hoci kde aj na minionov, aj na ksicht. Akorát je to trvalý. Akorát je to trvalé, no. Mně se to osobně nelíbí, protože nejdřív, co tu hero power budeš hrát, tak je 8. kolo, což je hrozně pozdě. Připomíná trošku Ragovou hero power v Nefarian vs. Rag, jestli si pamatuješ. Ale tohle je mnohem horší. Hej, je to zlé. Ako si povedal, v 8. kole, keby si vykoinil, tak v 7. To je neskoro. Navyše spôsobí 2 damage. Ak by som hral aggro deck, tak v 7. kole už som väčšinou aj tak vyhral. Alebo radšej si tam zabijem Doomhammer, sa to volá, to kladivo z Wind Fury, čo je 2-8 a má to Wind Fury, čiže keď k tomu nahodím ešte Rockbiter Weapon, tak viem spraviť 10 bodov damageu kdekoľvek na doske. Takže vôbec sa to nevyrovná Doomhammeru. Je to nadhovno Dead Rattle, ktorý ani nemám ako silencenúť alebo zničiť. A fakt si to neviem predstaviť. A ešte tomu šamanová hero power je docela dobrá do late gameu. No, a hlavne v totem šaman si to vôbec nemôže dovoliť zahrať. No, to určite ne. Takže toto by som disol. No, prostě disnout, nekraftit, vyhnout si téhle kartě, nejc si bizard myslel. Možno, že časom bude na to nejaká... Nejaký buff možná? Že by to buffnul. Teoreticky si to... Oni zase karty ale aj to je taká veľmi pritiahnutá za vlasy teória, ale že v tom late game, ak hráš proti kontrolu a má tam taunty, že vieš ich obísť, že tým prestrelíš ponad hlavu na nepriateľa. Ale kontrol väčšinou ja prísnou Warrior, takže to sa neguje. A akože môžeš mu znegovať tu jeho hero power na seba, ale... Povedz nám radšej niečo o jeho legendárke, tá je lepšia. Tak, já bych vám rád odhalil o pár neznáma kolem této legendárky. I see what you did there, mate. To jsem rád. Takže, naše legendárka je minion nečekaně, protože legendary spell nejsou. Je to za 6 many, 4/4, ale má battle cry, že dá vašim minionům v ruce a v balíčku +1/+1. Mimochodem jmenuje se The Mistcaller. Wow, nezabudol si, normálne ty si spomenul všetky vlastnosti, ja ti gratulujem, ty nás tlieskam. Trvalo ti to len 13 dielov. OK, môžem začať? No. Toto je tak skvelá a zároveň tak debilná karta, že neviem čo k tomu. Samozrejme s bronzom, Barnsbeardom, Bronzebeardom, Ježišmaria, a to ešte mám len ani pivo nedopité. S Bronzebeardom je to super, ale takto, začneme tým dobrým. Toto je úplne geniálna karta typu Justicar True Heart, alebo v podstate aj Emperor Torason, alebo teda Taurashan, aby aj Fifi nás rozumel. Pretože to je karta, ktorú keď prdnete na dosku, tak už spravila všetko, čo mala. A môže a už aj keď ju zabijú, tak vám je to uprdele, pretože naozaj vždy, keď ju proti mne niekto vyťahne, ideálne v Murloc decku, tak ako mňa ani neteší ju zabiť, pretože viem, že už si tým ničomu nepomôžem, že už aj tak všetky tie miniony sú silnejšie a teda to by ste sa divili, aký je to problém, keď ten priblblý Murloc má 2-2 alebo 3-2 namiesto 2-1 a podobne. Je to fakt husté. Je to najednou hrozný problém se toho zbavovat, protože když máš jednou 7-6 fair elementála, tak to se hrozně špatně zbavuje, prostě už to najednou nezabíjí 5 atak minion, špatně se ho zabíjí clearama a fakt hrál jsem dvakrát proti někdo vytáhnul a prakticky vždycky jsem prohrál, protože on najednou začal ty miniony, třeba zahrál 2-4 dropy a najednou on měl 2-4 dropy, které měly staty 6 dropů. No.
ale zase, aby to nevyzeralo, že je to karta, ktorú si treba vykraftiť hneď, tak nevýhoda je v tom, že je veľmi nestabilná, pretože o čo neskôr ju zahráte, o to menšiu hodnotu vám dá, pretože o to menej kariet budete mať v deku a na ruke. V prípade, že vám príde v late game, kde máte už len nejakých 10 kariet, tak to je úplne zlé. A hlavne problém, čo by som videl, je v tom, že aspoň ja osobne by som to tak hral, že keď by mi prišla na ruku hneď na začiatku, tak by som si ju tam nechal, pretože je to jedna karta z 30 a ja osobne by som si nechcel riskovať, že už mi do 6. kola nepríde a tým pádom ja by som si vedome nechal na ruke mŕtvú kartu a tým pádom by som mal len možnosť 2 kariet na začiatku hry zahrať a to môže byť dosť nebezpečné, pretože mulligan je veľmi dôležitý, hlavne pre early game, takže... No, mne sa tom nelíbí zase to, že si tím zabiješ turn 6 prostě. 4/4 na turn 6 to není něco, co chceš úplně hrát většinou. No tam sa spoliehaš na to, že to potom doženieš tými ďalšími vecami. Já jsem si taky myslel, že to určitě někdo zahrál. Sakra, co to je za blbce na tohle. Ale jednou, oni po 8. kole, no kolikrát mi to bylo 7 možná, tak mě najednou začal úplně drtit, protože já jsem hrál normální miniony, ale on prostě hrál silnější miniony než já a tím pádem jsem mu líp tradoval. A na to jsem prohrál nakonec. Jako pokud vám to nedojde, pokud vám to dojde až jako poslední karta, jako třeba mě by došla, tak never lucky. Tak. Akože fakt, no je to taká RNG karta. Ak máte radi RNG, tak, alebo ak máte šťastie, že vám RNG vám žehná tak ako túto Finasovi trapnému v tom našom poslednom dueli. A má dobrú animáciu mimochodem, takže... Má veľmi dobrú animáciu, takže to sa fakt vyhrali. Takže je to taká karta, že určite by som ju nekraftil, ale keď by mi prišla, tak by som si ju asi pichol do nejakého toho šaman deku. For fun, proste. Okrem totem šamana, pretože Taskar totemík, ten totem, ktorý vyťahne, plus totemy z vašej hero power, keďže nie sú na vašej ruke ani vo vašom deku, tak na ne nefunguje to +1/+1, čiže tam mi to príde zbytočné. Ja. Ale Murloc deck určite auto include s Neptulónom a podobne a kadejaký agro deck, tam by som to určite využil. Jinak pre tú srandu. Když se tak zpětně díváme na ty klasy, které jsme už probali, tak co si myslíš o šamanovi? Byl obdarován nebo ne? No, bol obdarovaný, aj keď nepodaral som sa mu do nohavíc, lebo také veci ma veľmi nezaujímajú, ale čo sa kariet týka, tak tam určite dostal dobré karty. No, očividne nedostal také karty, aby ho to vyšvihlo do tier 1 a tier 2, pretože ani Fate to Karma... No, počkaj, ani Fate to Karma, ani nikto ho v podstate tak vysoko nikdy neradil. Vždy to bolo, že šaman je OK do nízkych rankov, kde ľudia veľmi nevedia hrať. A fakt, že... Skrátka, šaman totiž to má ten problém, že on má tú overload mechaniku. Čiže ak nevieš matematiku, ak nevieš dobre predvídať a kalkulovať, čiže ak si inak povedané ja, tak máš problém hrať šamana, preto ho neznášam a nikdy ho nehrám. Lebo je náročný. A zase, ak nehráš overload karty, tak prichádzaš o mega brutálne skvelú výhodu tých skvelých kariet. Takže, neviem, totem šaman, keď ho vydali, bol dobrý chvíľu, ale ľudia sa naučili proti nemu hrať a zase prehrá, ako väčšinou šaman prehráva na zlý card draw. Aj to Kendrick byl dobrý, protože lidi proti tomu nevěděli hrát, takže já jsem byl po rank 10 a jsem ještě nováček prakticky. Tady ještě nikdy nebyl výš než rank 14, jak to bylo. A šaman, to byl úplně to stejný, prostě byl silnej, nikdo nevěděl, že musí ničiť to ještě. Ono akože, je to len jeden človek, ale keď jeden človek, ktorý sa dvakrát dostal do legendy, keď mal na to čas a inak furt sa drží, tak medzi rankami 2 až 5, keď on mal problém po mesiaci alebo po 2 alebo 3 týždňoch hrania rôznych šamanov, mal problém sa dostať na rank 10. A to je hráč, ktorý fakt vie, čo robí, tak neviem. Aj keď zase máme tu potom výnimky typu Pimping Ho, ktorý je stelesnením šamana, ktorý fakt, že ho vie hrať veľmi dobre a dostal sa na majstrovstvá sveta so šamanom. Takže neviem, podľa mňa dostal veľmi dobré karty a už sa začína rysovať konečne dobrý šaman. No třeba příští expanzie. Možno, ja dúfam, lebo šaman je zábavný, ako teda, no,
nerad by som ho videl viac, lebo dosť proti nemu prehrávam. Lebo neviem proti nemu hrať zatiaľ, lebo ho málo vidím. Ale zase bol by som rád, keby šaman už nebola taká tá klasa, že ježiš, no šaman, jasné, nasrať, poďme hrať niečo reálne. Vieš. Inak. Ale myslím si, že toto bol krok správnym smerom. A ešte keď pridajú pár dobrých totemov alebo pár dobrých kariet, tak si myslím, že šaman pomaličky ho dostanú niekde na hrateľnú pozíciu. Viac menej, to je asi aj všetko, čo dnes máme pre vás pripravené, priatelia. Takže dúfam, že sa vám tento diel páčil, že ste sa niečo dozvedeli. Ak náhodou nie, alebo sa vám to nepáčilo, tak kľudne nám napíšte na ako to máme adresu otkpodcast@gmail.com a napíšte nám, čo sa vám páčilo, čo sa vám nepáčilo, my to veľmi radi zlepšíme, vylepšíme, aby to bolo OK. A prípadne, ak máte nejaké otázky, návrhy, pripomienky, tak kľudne sekcia komentárov tuto dole, môžete sa vyjadriť, e-mail, ktorý som spomínal, no alebo príďte do našej Facebook skupiny facebook.com/otkpodcast, radi vás tam, teda ja vás tam rád uvidím, už sme tam traja, okrem Fifinasa, lebo ten nemá samozrejme zapotreby mať Facebook, no lebo je, ja neviem, 100 rokov za opicami, alebo za murlokmi, lepšie povedané, ale čo už? No a to je asi všetko. Ja už k tomu nemám čo dodať. A tým pádom, priatelia, ďakujeme za pozornosť. Pozor, tak ešte za nič neďakujem. Poď, Fifina, povedz nám. Já doufám, že bylo poznat, že se aspoň trochu snažil artikulovat. A pokud to bylo poznat, tak mě nezapomeňte pochválit. No, a pokiaľ to nebolo poznať, tak ho nezabudnite zdrbať. ale Fifina sa snaží v poslednej dobe. No ale predsa len dajte mu ešte čas, ono je to ťažké artikulovať, ani mne to nejde, takže. Ale sme tu preto, aby sme sa zlepšili spolu s vami, takže snáď v 14. dieli to bude o niečo lepšie. Uvidíme. A keďže momentálne ja už meškám na jednu chlastačku s kolegyňami a kolegami, tak priatelia, nehnevajte sa, ale ja to tu budem musieť ukončiť. Takže ďakujeme pekne za pozornosť a vidíme sa o týždeň. Naslyšenou.